Povedz mi, kedy prídu policajti? Zase pôjde vonku, ráno zlodeja rozoberú 3 veľkí policajti do väzenia. Koho? Koho? Zlodeja! A prečo? Lebo mi nemôže ukladnúť bicykel. Povie mne policajt, že sa to nerobí. Policajti mi poviu, jeden ujomý policajt povie, že sa to nerobí vonku, áno. A zlodej kde pôjde? Do väzenia. Preto, lebo čo urobil? Lebo mi nemôže uchladnúť bicykel. Áno, výborne. Oni policajti, tí veľkí policajti zoberú do väzenia. Áno, výborne. A kde si bol dneska? Kde si bol dneska? Mamou? V cukárne. A čo si mal? Dusíka. Tak, ja som mal šokoládový. Čokoládový? Čo čokoládový? Koláč? Áno, šokoládový. A čo si pil? Ja som si pýtala mami, taký sú kyslý tlamový a mi nepovedala, že to je, že som si nedala suky. Lebo ten by ti nechutil citronový. Ten čokoládový bol lepší. Si celý zjedol. A keď si odchádzal cukrárne, čo si povedal? Ahoj. Nie, jak si sa pozdravil ujovi? Dovidenia. Áno, výborne. Čo, máš soplí, vyfúkame? A čo, pri ihrisku si čo robil? Kakao. Kde? Na tapolíne. Výborne, áno. Áno. A vysoko? Áno. A si vedel?